Matovičov najkrajší výrok kariéry a wow. V Žiari nad Hronom sme spolu so stovkami ľudí zakričali jediný spôsob, ako vyriešiť Matoviča, Kazajka. Nenašiel sa nikto, kto by psychopata ľutoval. Keď na pódium vystúpil Richard Glik, ľudia kričali ešte. Všetci si dobre pamätáme, že kvôli Matovičovi zomrelo 20 000 ľudí. Kvôli jeho mafii zomrel Milan Lučanský. Kvôli tomuto gaunerovi sa Slovensko stalo druhou najchudobnejšou krajinou v Európskej únii, ľudia to veľmi dobre vedia. Robert Fico to vyjadril presne. Matovič dostal len to, po čo si došiel. A jeho babské avau si už navždy zapamätá celý národ. Skúčal tam ako ranená srnka. Či presnejšie, ranený tchor. Liberálne médiá už samozrejme moralizujú, ale to, že Matovič použil násilie ako prvý a kopol Kaliho do hrude, to sa akože tvárme, že nebolo. No jasné. Zvláštne, že moralizátorom z liberálnych médií nevadilo, že slniečkarský aktivista zbil 2 seniorov na proteste pred DPOH. Nevadilo im, že Matovičovi mesiari zbili kedysi Alenu Krempasku. Nevadilo, že Osuský udrel do tváre pána Vaského. A nevadilo ani to, keď sa PSK-ári mlátili s Kotlebovcami. Vtedy Matovič vykrikoval, že je trápne narúšať akcie iných strán, a čo robí dnes. Nie, Magor z Trnavy u nikoho na Slovensku nevzbudzuje ľútosť. Už ho majú všetci plné zuby. Videl som, ako dobrí ľudia v Žiari kričali Kazajka. Celé Slovensko ho má za mentálne postihnutého gaunera. Patrí na psychiatriu, nie do politiky. Do slovenských dejín sa zapíšu 2 Matovičové výroky. Ako prvý one time, next time. Ako druhý au au. Dôležité je však niečo iné. Zvolávame ďalšiu schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky a vyzývame Čaputovej vládu, nech zavrie hranice pred migrantmi. Namiesto toho, aby Mrs. Vajana dávala zrovna počas volebnej kampane žaloby na lídra opozície, nech radšej pošle vojakov strážiť hranice. Matoviča si netreba všímať, nech sa mu venujú psychiatri. My musíme riešiť migráciu, to Slovensko potrebuje.